Zdravíme značíkového dneska tu nové video a zase tu mám svoj asistenta Danka, pretože toto video je zase taký maličký oznám nejakého sviatku. Ahoj. V tomto videi vám oznámime nový sviatok, jedálový sviatok. V tomto sviatku bude hlavne video o jedlách so zvieratkami, ako boli šortky s Charliem, alebo s Bagekonom, alebo rôzne videá, hlavne budú šortky, ale budú veľké videá, budú aj mimo, ale šortky budú o jedlách väčšinou. A niekedy aj veľké videá, to sa ešte uvidí. A budú ďalšie diely varenia, ktoré plánujeme ešte a to už sa uvidí. Máš nejaký dotaz, Danko? Áno. Čo ja viem, ja začiatočník ešte. A presne tak, čo skoro vyjde v októbri Halloween, takže... Takže sa tešte. A ešte jedna dôležitá vec. Možno vidieť ďalšia akvatela výstava, kde si adaptujeme nové zviera, to sa ešte uvidí. Ten update bude patriť k ďalšiemu sviatku až po Halloweene. A až potom to, až po Halloweene, až potom ešte ďalšom, čo budú Vianoce. A na Vianoce adaptujeme, bude ďalšie s malým zvieratkom, alebo možno aj na Halloweene to bude patriť. To sa uvidí, ale predstavujeme vám nový sviatok na mojom channelu. A nezabudnite, ak ste na mojom novom channele, zaujímavé vás ďalšie fakta o mojom channelu, tak ich si môžete zistiť. A ešte k jedlovému sviatku patrí ďalší update, a k to halloweenskému. Nová skákavka namiesto Kitty, ktorá nám zomrela. A tá sa volá, nevieme ako, a o tom je teraz súťaž. A aby ste vedeli, ktoré meno z nich vyhrá, to zistíme o pár dní. Možno bude losovanie všetkých troch mien, to sa ešte uvidí. Ale zatiaľ môžete čakať, aké zmeny sme oznámili na tom videi. Je to druh albína evergladeskej formy a vyjde ďalšie zviera. A ešte jedna dôležitá vec. Že ďalšia sezóna predstavíme nového maskota našeho channelu na každý sviatok, ale dneska sme si nič nepripravili. Takže toto je taký vedľajší sviatok. Tak vidíme sa na ďalšom videu, dneska tu je môj asistent. Čau. A bude možno ešte na ďalších videách. Ahoj! Čau!